Naladené máte Rádio Slovensko, vy, ktorí nás počúvate v sobotu pravidelne, viete, že v tomto čase približne pred 7 si dávame rannú kávu s niektorým z kolegov a dnes som si na kávu pozval človeka, ktorého poznáte ako vážneho, vzdelaného, múdreho, pretože pripravuje také tie najzložitejšie rozhlasové útvary, a to feature. Dnes si dáme rannú kávu s kolegom Olegom Pastierom. Pán Pastier, kávu alebo čaj? Rozhodne kávu. Prvá ranná káva je o 4:00, potom prichádza druhá okolo 5:00 a už vtedy som schopný pracovať a sedieť za počítačom. Máte nejaké problémy so spánkom? Nemám problémy so spánkom, už dlhé roky sa zobudzam pravidelne, veľmi pravidelne spávam a spávam nejakých 6 hodín, ale okolo 4:00 sa budím a všetky tie ruchy, ktoré začínajú až okolo 6:00, 7:00, 8:00, ešte nie sú o tej 4:00, takže to je ideálne, ja odporúčam každému, ten ideálny čas na kávu je 4:00. No ale čo by som potom robil o tej 4:00? Medzi tou 4:00 a 5:00 čítam, samozrejme, to je tá hodina ticha, keď človek sa môže sústrediť na náročné veci a čítať náročné veci. Nečítam samozrejme noviny ani časopisy, ale čítam literatúru, na ktorú sa chcem sústrediť a je to veľmi povzbudzujúce, keď človek začne deň niekoľkými príjemnými vecami a to je káva a to je dobrá kniha. Keď hovoríme o mene Oleg Pastier, stále máte taký prívlastok, že featurista, ale vlastne čo je vašim zamestnaním? Čo ste vy povolaním? Mojím povolaním je dlhé roky vydávanie kníh. Vyberáme si tituly, ktoré vyhovujú jednak aj nám svojou náročnosťou a kvalitou. Takže sa venujem vydávaniu kníh a vydávaniu časopisu Fragment. Samozrejme, že to písanie pre rozhlas je zas niečo iné. Je to aktivita, kde človek prichádza vlastne do styku s tímom ľudí. A keď sa podarí ten feature urobiť dobre, tak sme nadšení všetci. Pán Pastier, keď vás teraz počúvam, mám taký komplex menejcennosti pri vás, lebo ja som v podstate veľmi plytký človek popri tých vašich záujmoch a mňa by tak zaujímalo, že to ste vždy boli takí uvedomili. Kedy sa to tak začalo s vami, tieto mentálne aktivity tak naberať na obrátkach? Ja som dospieval koncom 60. rokov a koniec 60. rokov bol v podstate o kultúre. Politika nás veľmi nezaujímala, chodili sme do galérií, čítali sme knižky a časopisy. Že tá doba a to obdobie tých rokov 68 až 70, 72 bolo vlastne kultúrne. Potom samozrejme prišla normalizácia, tieto veci sa robiť nedali, ale našli sme si spôsob, ako ich robiť a ako sa stále tomu venovať iným spôsobom, samozrejme, nie tým oficiálnym. No a plynule to prešlo do roku 89 a po roku 89 sa už venujem len tomu. No ja už sa obávam opýtať vás, že čo čítate, lebo to by som mal opäť komplexy. Preto sa vás opýtam iné. Máte aj také obyčajné záľuby ako normálni ľudia, že napríklad niečo zbierate? Mám takú úchylku jednu, ktorej sa venujem už dlhé roky a to je zbieranie náhodných textov, ktoré niekto, keď sedí v reštaurácii alebo sedí na pive alebo niekde, na tie papierové, kartónové tácky alebo tie podpivníky a také tie srandy, čo sa dávajú pod pohár, tak si tí ľudia zvyknú niečo z dlhej chvíle alebo z nudy alebo z recesie niečo poznačiť, poznamenať. Niekedy sú to verše, niekedy sú to celé básničky, niekedy sú to kresby kombinované s textom a veľmi rád nachádzam takéto artefakty a ukladám ich starostlivo do jednej krabice. Už ich je tam dosť a neviem, či budem mať na to čas, ale rád by som to naskenoval, aspoň natiahol do počítača a posielal svojim priateľom ako takú novú a inú literatúru, ktorá dennodenne okolo nás prekvita, len málo kto si to všimne. Bývajú tam absurdnosti neuveriteľné, ktoré podľa mňa aj ťažko zapamätovateľné a ľudia zrejme príde tá inšpirácia náhodná alebo chvíľková, alebo... No veď tá inšpirácia prichádza, pretože k podpivníku sa dostaneme až vtedy, keď vypijeme to, čo na ňom bolo predtým. Samozrejme, že ten obsah môže byť ako štartovací signál, že potom po litri piva, že príde tá pravá inšpirácia. Neviem, neskúšal som to, ale možno, že príde práve tá chvíľa, keď už človek nebude vedieť, čo robiť a ako robiť a práve vtedy potom dobre vychladenom po litri príde ten správny verš. Videl som Olega Pastiera v krčme, asi píše feature. No, presne.